But if we sing all in tongues, ale ak všetci spievame v jazykoch, there is no more barriers in languages. Tu už prestáva fungovať jazyková bariéra. Now remember, in the Bible we have the famous Tower of Babel. A spomínate si, že v Biblii sa stretávame so slávnym slávnou vežou babelskou vežou Babylonom. And the Tower of Babel in fact is the confusion, the disorder is being expressed in the Bible by the confusion of tongues. A babylonská veža predstavuje zmetok a predstavuje tu zmiešanie jazykov. As if they couldn't continue to build a tower reaching heaven only because there was no more communion of the same language between them. Ako by títo ľudia nedokázali postaviť túto vežu siahajúcu až do nebies, pretože prestala medzi nimi fungovať jednota, prestali komunikovať medzi sebou jednotne. So Pentecost and Babel have a connection. Teda medzi Turícami a Babylonom je spojenie. Pentecost means union, unity. Turíce znamenajú jednotu. Babel means disunity and disorder. Ale Babylon predstavuje nejednotu, neporiadok. So tongues, praying in tongues and singing in tongues means unity together under the lordship of Jesus. Teda modlitba v jazykoch znamená jednotu, zjednotenie pod tým, že našim pánom je Ježiš. Well, I can call this praying in tongues a love language. Modlitbu v jazykoch by som mohol nazvať aj rečou lásky. A verbal intimacy with God. Slovnou dôvernosťou medzi s Bohom. Many times you can use it as a means of intercession. Často ho môžete použiť ako prostriedok modlitby príhovoru. Many times we find ourselves not knowing what to pray for a person. Často sa ocitneme v situácii, že nevieme, za čo sa máme modliť u nejakého človeka. Well, this person is asking God to change her job. Určitý človek sa modlí, aby Boh zmenil jej zamestnanie. But would this be for her own good or not? Ale bude to pre jeho dobro alebo nie? So at times, my Lord, I don't know what you ask you. A tak, Pane, občas neviem, čo ťa prosiť. So this is praying in tongues, putting myself in front of you and letting you, my Lord, decide what I really need. A vtedy sa modlím v jazykoch. Prichádzam pred teba, Pane, a modlím sa, aby si ty ma viedol v tom, čo naozaj určitý človek potrebuje. Many times it is used in deliverance sessions. A tento dar sa často používa aj v zhromaždeniach spojených s modlitbou za oslobodenie. Especially when still it is not clear the discernment whether the person is psychologically disordered or really possessed by an evil spirit. A najmä vtedy, keď ešte v tom zhromaždení nie je úplne jasné, či je určitá osoba iba psychicky narušená, alebo či je posadnutá zlým duchom. So I don't know how I'm going to direct my prayer. Teda neviem, akým spôsobom usmerniť svoju modlitbu. I don't know what I'm going to do. Neviem, čo mám robiť. That is a moment when I sing, when I pray in tongues. A to je chvíľa, keď sa modlím, keď spievam v jazykoch. As if saying to God, well, my Lord, I am putting this situation into your hands. Ako keby som mu hovoril, Pane, kladiem túto situáciu do tvojich rúk. Be my Lord, the Lord of this situation. Buď mojím pánom, pánom tejto situácie. Many times it is beautiful when we pray in tongues for to receive inspiration and to receive wisdom. Je to veľmi pekné, keď sa modlíme za touto modlitbou, aby sme dostali inšpiráciu alebo múdrosť. Well, how do we receive this gift of tongues?
Ako môžeme získať tento dar jazykov? Many times we think that God will give it to us magically. Často si myslíme, že nám tento dar Boh dá magicky. Sure, God can give it instantaneously to a person. Zaiste, Boh ho môže dať okamžite určitej osobe. I know many persons who during a retreat without ever heard about this gift, but they found themselves praying in tongues. Poznám veľa ľudí, ktorí bez toho, aby o tomto dare niečo predtým vedeli, dostali po modlitbe tento dar. So God can do it instantaneously. Teda Boh ho môže dať okamžite. But not necessarily. Ale nemusí to tak byť. So if you want to pray in tongues, teda ak sa chcete modliť v jazykoch, just find yourself in a quiet place. Zajdite na nejaké pokojné miesto. In enter into the presence of God. Vstúpte do Božej prítomnosti. Realize that God is there in that moment. Uvedomte si, že v tej chvíli je tam Boh prítomný. Open your mouth. Otvorte svoje ústa. And begin to murmur syllables. A začnite blabotať slabiky. In that moment you feel funny. V tej chvíli sa vám to bude zdať smiešné. And you try to see whether there is anybody looking at you. A budete sa obzerať, či vás náhodou niekto nevidí. Because they will take you to a psychiatrist. Lebo ináč by sa mohlo stať, že vás zoberú ku psychiatrovi. Why? Because still there is no spontaneity in you. Prečo? Lebo ešte stále vo vás nie je tá spontánnosť. But spontaneity comes bit by bit. Ale spontánnosť postupne príde. So once you begin to murmur syllables, teda ak raz začnete vyslovovať, blabotať slabiky, in this way you are creating the technique. Takýmto spôsobom vy vlastne ste tvorcami určitej techniky. It doesn't matter. A na tom nezáleží. Because the praying in tongues, that murmuring is only the cover to attain spontaneity in front of God. Lebo modlitba v jazykoch je len obal, cez ktorý dostávame od Boha spontánnosť. And you begin to realize that bit by bit you can do it without any inhibition. A zrazu zbadáte, že postupne to budete sa vedieť modliť v jazykoch bez nejakých zábran. You begin to realize that now you are not using more your mind to find the syllable. Začnete si uvedomovať, že už nepoužívate svoju mysel na to, aby ste objavili nejaké hlásky. But you let the murmuring come without any inhibition and any obstacle. Ale uvidíte to, že toto blabotanie z vás vychádza bez nejakých prekážok. So this is the way many times how one can begin to pray in tongues. Teda toto môže byť jeden zo spôsobov, ako človek môže začať modliť sa v jazykoch. Oh, it is very efficacious when we use not only when we are in a congregation, but when we are alone, when we use this praying in tongues. Je to veľmi účinné, keď sa modlíme v jazykoch nielen počas zhromaždenia, ale aj keď sme sami. In your quiet time. Vo vašom voľnom čase. Before beginning the to recite the breviary, the liturgy of the hours. Napríklad keď sa začnete pred modlitbou breviára, liturgie hodín. Before mass. Pred svetou omšou. Those few minutes, those few moments in praying in tongues will let you in the light of the presence of God. Keď sa budete modliť niekoľko minút modlitbu v jazykoch pred týmito modlitbami, tak sa dostanete ľahšie do Božej prítomnosti. Now a word, a very brief word about the interpretation of tongues. A teraz veľmi krátko o interpretovaní alebo o vysvetľovaní jazykov. As you know, in listing the charisms that he found in the community of Corinth, Paul enumerates also the interpretation of tongues. Ako viete, v zozname chariziem, ktoré Pavol uvádza v liste Korinťanom, sa nachádza aj vysvetľovanie jazykov. So explain it from a practical point of view before going to the Bible to see what Paul
faith about it. Teda skôr ako by sme si otvorili písmo, tak sa zamyslíme nad tým, čo Pavol o tejto veci hovorí. What is this interpretation of tongues? Čo je vysvetľovanie jazykov? So imagine that during a prayer session. Predstavte si, že počas modlitbového stretnutia somebody alone begin to pray in tongues. Niekto sa začne modliť v jazykoch. Or in sing, to sing in tongues. Alebo začne spievať v jazykoch. So it is not more a common prayer. Teda už to nie je spoločná modlitba. It is a prayer done by one person. Je to modlitba, ktorú sa modlí jednotlivec. And you see immediately that all others are silent. A okamžite zbadáte, že všetci ostatní stíchnú. Assisting to this person, to the experience of this person just murmuring syllables. A pomáhajú tejto osobe v tom, že vyslovujú slabiky. Now many times he is not speaking in a foreign language. A táto osoba často nehovorí cudzím jazykom. Often he is just saying syllables. Často iba vyslovuje slabiky. But through that prayer in tongues, God wants to say something to the whole community. Ale prostredníctvom tejto modlitby v jazykoch chce niečo Boh povedať celému spoločenstvu. Normally the person himself doesn't understand anything. Tento človek sám o sebe často ničomu nerozumie. He doesn't know what is the message that God wants to give to the community. Nevie, aké je to posolstvo, ktoré chce Boh odovzdať spoločenstvu. Now normally what happens is that the spirit pushes another person to speak. A stáva sa, že v tomto spoločenstve Boh podnecuje nejakého iného človeka, aby prehovoril. To give the interpretation of the tongue. Aby podal vysvetlenie jazykov. Not the translation. Nie preklad. There is nothing to translate. Na tom nie je čo prekladať. Because those syllables do not make words. Lebo tieto slabiky nevytvárajú žiadne slová. So we are not speaking about translating, but about interpreting. Teda nehovoríme o prekladaní, ale o vysvetľovaní. So the person now feels an impulse to speak. Teda tento druhý človek zrazu v sebe cíti impuls, aby hovoril. The only words that he says are my lord or something like that. A začne jednoduchými slovami môj pane alebo niečím podobným. And then lets the words come and flow spontaneously. A potom dovolí, aby ďalšie slová spontánne vyplynuli z jeho úst. So it is not that first he has the interpretation in his mind. Teda nie je tu to, že už vopred má pripravené vysvetlenie vo svojej mysli. It is not that he is thinking what he is saying. Teda neuvažuje predtým o tom, čo povie. That normally will be human. To by bolo za normálnych okolností ľudské. But just you give up. Just you let words come out of your mouth. Ale jednoducho iba dovolíte, aby slova plynuli z vašich úst. Giving, letting the spirit make you a channel of the interpretation of that message. A dovolíte duchu, aby z vás urobil kanál, aby mohol vysvetliť posolstvo. Normally these are interpretations of messages of encouragement, of build up and reassurance. Zvyčajne sú to slová, ktoré sú zamerané na povzbudenie a na potešenie, teda na budovanie osoby. At times happens that the interpretation is shorter than the prayer said by the other one in tongues. Občas sa stáva, že to vysvetlenie je kratšie ako ten obsah slov, ktoré povedal človek modliaci sa v jazyku. Or it is longer. Alebo je dlhšie. It doesn't matter. Na tom nezáleží. Here we are not speaking, I repeat, about a translation
but about an interpretation. Teda znova opakujem, v tejto súvislosti nehovoríme o preklade, ale o interpretácii. Sure the Lord can give these two charisms in this circumstance to the same person. Zaiste môže sa stať, že v určitom spoločenstve obdarí Boh obidvomi charizmami tú istú osobu. But normally it is given to do different persons. Ale zvyčajne sa dáva tento dar dvom rozličným osobám. Now if we find 1 Corinthians 14:13. Teraz si nájdeme v prvom liste Korinťanom kapitolu 14, 13. verš. Let's see what Paul is saying. Počúvajme, čo Pavol hovorí. Anybody who speaks in a tongue must pray that he may be given the interpretation. A preto ten, kto hovorí jazykmi, nech sa modlí, aby vedel aj vysvetľovať. Now let's go to verse 28. Teraz prejdeme k veršu 28. If there is no interpreter, then let each of them be quiet in the assembly. A ak by nemal kto vysvetľovať, nech človek mlčí na zhromaždení. And speak only internally and to God. Nech hovorí sebe a Bohu. So here Paul is very cautious of one thing. Teda v tejto v jednej veci je tu Pavol veľmi obozretný. Charisms are given for the edification of others. Charizmy sú dané na budovanie iných. So if a charism for a reason or another is going to disturb others. Teda ak by charizma z určitého dôvodu mala vyrušiť iných ľudí, don't use it. Nepoužívajte ju. Because it becomes no more a tool to edify other people, to build up other people. Lebo nestane sa prostriedkom na budovanie iných ľudí. But if in an assembly people could be edified by these charisms. Ale ak by v nejakom zhromaždení ľudia mohli byť budovaní, povzbudení týmito charizmami, then let us all be channels in the spirit, in the of the spirit, so that he could use us all to be channels of his love for others. Potom buďme, staňme sa všetci kanálmi Ducha Svätého, aby sme sa stali kanálmi jeho lásky k ľuďom. So let us ask God to give us this gift. Prosme teda Boha, aby nám dal tento dar. It is a gift that it is not essential. Je to dar, ktorý nie je podstatný. But I think that God has no difficulty in giving it to everyone. Ale myslím si, že Pánu Bohu to nerobí žiadne ťažkosti, aby obdaril týmto darom každého. Because it is a way of praying. Lebo je to spôsob modlitby. If you don't have it, don't really be so anxious about it. Ak ho nemáte, zase nebuďte z toho nešťastní. But it could be that you don't have it because still you didn't manage to have it. Ale ak ho nemáte, tak možno sa vám to ešte zatiaľ nepodarilo, aby ste ho získali. Sure, having the gift of tongues can prepare you better to have other charisms. Zaiste, dar jazykov vás môže pripraviť aj na iné charizmy. Because in all charisms that we use, we must risk with the Lord. Lebo v každej charizme, ktorú dostávame, musíme riskovať s Pánom. So if I am not ready to risk a bit being taken, to risk a bit letting people making fun of me, to risk a bit being a little girl, a little boy in front of Jesus. Teda ak nie sme ochotní riskovať, ak nie sme ochotní stať sa malými chlapcami, dievčatami pred Ježišom a pred ľuďmi. How can I risk in letting the Spirit use me for many other charisms where I need to risk
more and more. Ako môžem riskovať, že by som sa otvoril Duchu Svätému, aby mi dal iné. So let us ask the Lord to give us this charism. Tak prosme Pána, aby nám dal túto charizmu. This gift. Tento dar. The gift of praying. Dar modlitby. The gift of praying as a little boy, as a little girl. Dar modliť sa ako malý chlapec, ako malé dievča. To have this spontaneity. Aby sme boli spontánni. Of not caring what others might say, of what others might think about it. Aby sme sa nestarali o to, čo iní povedia, alebo čo si iní pomyslia. Give us, my Lord, this spontaneity. Daj nám, Pane, spontánnosť. Give us, my Lord, I beseech you, this way of praying. A daj nám, Pane, vrúcni ťa, prosím, tento spôsob modlitby. I suggest that during mass we use it. We use it all, this gift. Odporúčam vám, aby sme počas svätej omše všetci použili tento dar. And I suggest that the music ministry will also prepare to lead us into a beautiful singing and praying in tongues during mass. A prosím aj hudobníkov, aby pomohli pri tejto modlitbe. Revive this gift in us, my Lord. Pane, oživ v nás tento dar. Revive it in everyone. Oživ ho v každom z nás. My Lord, make us open for your charisms. Pane, daj, aby sme boli otvorení pre tvoje charizmy. Make us open, my Lord, for all you want to give. Daj, aby sme boli otvorení pre všetko, čo nám chceš dať. More we receive, more you can give, my Lord. Čím viac príjmeme, tým viac nám môžeš dať. This is only the beginning. Toto je len začiatok. There is much, much more to come. Ešte príde oveľa viac. Amen. Amen. Povedia mi na otázky. Otázka. Ak chcem byť Božím kanálom a chcem sa celkom otvoriť Bohu, môže byť v tom blokom dôverné priateľstvo s človekom, ktorý žije v ťažkom hriechu, ktorého sa nechce vzdať? Aký vplyv má na nás modlitba takéhoto človeka? Teraz neviem, či ktorého človeka. Sure, having relationships with people who are in serious sin. Zaiste mať spojenie s človekom, ktorý žije v ťažkom hriechu. Not necessarily can be a blockage in my journey towards Christ. Nemusí byť nutne prekážkou na mojej ceste k Bohu. After all, Jesus was always with sinners. Napokon Ježiš sa stále stretával s hriešnikmi. And so being with sinners is not a blockage in itself. A teda byť uprostred hriešnikov ešte nie je samo o sebe prekážkou. Unless the sinner wants to remain a sinner, ak by nechcel ostať tento hriešnik hriešnikom, and he is not in a process of getting rid of his sin. A nie je v procese, že by sa chcel zbaviť tohto hriechu. Now, if he wants to remain a sinner, and he doesn't want to get rid of his sin. Ak chce ostať v hriechu a nechce sa ho zbaviť. I can have a relationship with this person. Môže mať vzťah s týmto človekom. But not where spiritual things are involved. Ale nie z hľadiska duchovných vecí, ktorými sa zaoberám. To give me an example. Povieme si príklad. If I go to buy a dress and I know that the person who is selling that dress is living with a woman who is not his woman. Ak si idem kúpiť šaty od nejakého človeka, ktorý mi tieto šaty predá a pritom viem o ňom, že žije s nejakou ženou, ktorá nie je jeho ženou. It doesn't mean that that dress is cursed. To ešte neznamená, že tieto šaty budú prekliaté. Otherwise, I don't know how to do. Ináč neviem, čo by som si počal.
I cannot go on a train and before going on the train I go to the driver telling him, are you an insane? Alebo keď nastúpim na nejaký vlak, tak neviem si predstaviť, že by som išiel za vodičom tohto vlaku, za rušne vodičom a spýtal sa ho, či ste v hriechu. So, but if that man wants to pray over me, ale ak sa takýto človek chce modliť nado mnou, and that man is not in a process of conversion, a nenachádza sa v procese obrátenia, then he is trying to do a compromise. Potom sa snaží o kompromis. With his life he is saying I don't believe in God and he is asking God for me. Svojím životom deklaruje, že neverí v Boha, ale na druhej strane prosí za mňa. So it's better to avoid whenever the spiritual thing is involved people who are not in a process of healing and conversion. Teda ak ide o duchovné veci, je lepšie vyhnúť sa takým ľuďom, ktorí nie sú v procese uzdravovania alebo v procese konverzie. Sure, if I come to know it. Samozrejme, ak sa o tom dozviem. Because if I don't come to know it, God then will protect me. Alebo ak sa o tom nedozviem, tak potom ma Boh ochráni. You must not complicate things in our spiritual journey. Nemusíme komplikovať veci na svojej duchovnej ceste. God is there. Boh je tu. And God is protecting me. A Boh ma ochráni. Sure, I must not do things that in themselves are wrong. Zaiste nesmiem robiť veci, ktoré sú sami o sebe zlé. But if they happen and I don't know about them, that God will protect me for sure. Ale ak k ním príde a neviem o tom, Boh ma určite ochráni. So having friendship also with a person who is not believing in God, that in itself will not affect my spiritual journey. Teda ak sa aj priateľím s človekom, ktorý neverí v Boha, to nejakým vážnym spôsobom neovplyvní moju cestu k Bohu. Until that person is not entering into my spiritual life, ak táto osoba ale nevstupí do môjho duchovného života and involving himself in praying for me or doing any other build up that he cannot make because of his situation. A ak sa nebude ma snažiť budovať alebo nejako povzbudzovať, pretože v tejto situácii toho nie je schopný. Otázky. Prednáške ste hovorili, že kto má dar rozlišovania duchov a odhalí zlého ducha v inom človekovi a vyjaví to nesprávnym spôsobom, diabol sa snaží zničiť oboch. Čo robiť v takomto prípade, ak sa to už stalo, aby ich diabol nezničil? Imagine a surgeon who is doing a diagnosis of your illness or he is doing an operation on you. Predstavte si nejakého chirurga, ktorý diagnostikuje vašu chorobu alebo ktorý vás operuje. And he finds that there is something that really is very serious. A zistí, že je niečo vo vás, čo je veľmi vážne. He cannot just without any thinking tell you what you have without also considering all the consequences. Nesmie urobiť niečo unáhlené bez toho, aby sa s vami porozprával, alebo bez toho, aby túto vec aby nevidel dôsledky toho, čo vykoná. It doesn't mean that he must not give you the therapy that you need. To neznamená, ale že by vám nemal poskytnúť terapiu, ktorú potrebujete. But he must find the way to say it. Ale musí nájsť spôsob, ako vám to povedať. The time to say it. Čas, kedy vám to poviem. The psychological state you are in when to say it. Musí brať do úvahy psychický stav, v ktorom sa nachádzate, keď vám to chce povedať. This is, I think, very normal. Toto si myslím, že je veľmi normálne. Many times when we see something in a person and we discern it is something spiritual, Keď vidíme nejakú osobu a zistíme, alebo teda rozlíšime to, že je to niečo duchovné. And we do not think about nothing. And we just put
the truth, if it is really the truth, in the face of the person. Ak nemyslíme na nič a iba hodíme do tváre tohto človeka pravdu, you can do her a lot of harm. Môžete zapríčiniť, môžete jej veľmi oblížiť. Because if I hurt more psychologically that person, lebo ak psychicky sa dotknem tejto osoby, the evil spirit will have now more where to roam in that person. Zlý duch bude mať viacej príležitosti, aby v tejto osobe pôsobil. So it is very, very important to know how to use the tool that God is giving you. Teda je veľmi dôležité, ako pôjdeme používať prostriedok, ktorý vám Boh dal. In these cases, many times people are hurt and more damage is done to them than aid and help that we give them. V takýchto prípadoch sa ľuďom oveľa viacej ublíži, ako pomôže. I repeat, I am not saying doing nothing. Opakujem, nehovorím, aby ste nerobili nič. I am not saying not using the therapy that we need to use. Nehovorím, aby ste nepoužívali terapiu, ktorú máte použiť. But do it in the right way. Ale robte to správnym spôsobom. Don't do it just without any without any responsibility. Nerobte to bez nejakej zodpovednosti. Teda ako sa teraz chrániť? I think we must protect ourselves before and after. Myslím si, že sa musíme chrániť pred aj po. Now, God gave us many, many weapons through which we can fight the devil. Boh nám dal veľa zbraní, ktorými môžeme bojovať proti zlému duchu. The most effective are the sacrament of reconciliation. Najúčinnejšou zbraňou je sviatosť zmierenia. The Eucharist. Eucharistia. Then the Bible. Potom Biblia. The crucifix. Kríž. Prayer. Modlitby. Praising God. Chvála, oslavovanie Boha. Mary. Pana Mária. The Holy Spirit. Duch Svätý. So you can see we have many weapons through which we can protect ourselves. Teda vidíte, že máme veľa prostriedkov, ktorými sa môžeme chrániť. Many times when using these charisms, we begin to use them as if we have another job in my life. Často keď používame tieto charizmy, tak vyzerá to, ako keby sme mali ďalšie zamestnanie vo svojom živote. We become drivers that when they are driving, they do not know that they are driving. Stávame sa vodičmi, ktorí keď aj riadia auto, nevedia, že ho riadia. And that's wrong. A to nie je správne. So I cannot be distracted. Teda nemôžem byť nesústredený. I cannot take things for granted. Nemôžem určité veci brať ako samozrejmosť. Because the moment the devil finds that I am distracted, then he will attack. Lebo ak diabol zistí, že som roztržitý, tak vtedy zaútočí. But on the other hand, there is nothing to fear, because the weapons, if we use them, that we have in hand, are very powerful. Ale netreba sa báť, pretože prostriedky, ktoré máme v rukách, sú veľmi mocné. Sa máme modliť, respektíve prosiť predovšetkým za dar proroctva. Korinťanom 14:1. Čom je dôležitejší? Why Paul is always putting prophecy in the first place among charisms? Prečo kladie svätý Pavol proroctvo na prvé miesto medzi charizmami? For many reasons. Z mnohých dôvodov. As we said, prophecy is to build up a person through encouragement and reassurance. Ako sme už povedali, toto proroctvo slúži na budovanie človeka pomocou povzbudzovania a potešenia. And remember that I am not encouraging a person through a psychological technique. A uvedome si to, že nepovzbudzujem určitého človeka pomocou nejakej psychologickej techniky. Also a psychologist is encouraging a person and is reassuring a person. Aj psychológ sa snaží o to, aby povzbudil a potešil určitého človeka. But he is doing it with
psychological techniques. Ale robí to pomocou psychologických techník. Good, for sure. Zaiste, to je dobré. But in prophecy you are doing it through a power that God is giving you. Ale v proroctve to robíte prostřednictvím moci, kterou vám Boh dal. So the encouragement is not covered with a psychological technique, but is covered with a spiritual power. Teda povzbudzovanie nie je odeté do nejakej psychologickej metódy, ale do moci ducha. So I am not just encouraging you as a human person. Teda nepovzbudzujem vás iba ako ľudská bytosť. But as a prophet of God. Ale ako Boží prorok. So that encouragement is a healing encouragement. Teda toto povzbudzovanie je uzdravujúce povzbudzovanie. That reassurance is a healing reassurance. Toto potešovanie je uzdravujúce potešovanie. So through this prophecy we can heal, we can build a person, we can lead a person to Christ. Teda pomocou tohto proroctva môžeme uzdravovať, posilňovať a viesť človeka ku Kristovi. Many times in other charisms there could be a bit of distraction. V iných charizmách sa môže niekedy vyskytovať roztržitosť. Especially when we are speaking about the extraordinary ones. Najmä keď hovoríme o mimoriadnych charizmách. As for example, miracles, healings, deliverance. Ako napríklad o zázrakoch, o oslobodzovaní. But here the phenomenon is not there. Ale tu tento jav v tomto nespočíva. So it cannot distract. Teda nemôže nás to rozptýliť. Many times when there is the phenomenon, man can distract his eyes from God, putting them on man. Často môže prichádzať k tomu, že človek prestane, že sa dostane do roztržitosti a prestane pozerať na Boha, ale zameria sa na človeka. And that will be building on sand. Also, if there are miracles and healings. A toto bude budovanie na piesku, aj keď sú tu znamenia a zázraky. In prophecy, there is the humility from the part of the one giving it, the humility from the part of the one receiving it. A v prípade proroctva sa vyskytuje poníženosť, ktorá je na strane aj toho, ktorý hovorí, aj na strane toho, ktorý proroctvo prijíma. So from all the charisms, it is the one that builds more, edifies more. Teda zo všetkých chariziem toto je tá charizma, ktorá viac buduje. Then remember that in prophecy we are dealing with God's message to man. A uvedome si aj to, že v proroctve máme dočinenia s Božím posolstvom pre človeka. In many other charisms I am asking something. V mnohých iných charizmách žiadam Boha o niečo. In healing I am asking. In the miracle I am asking. In the deliverance I am asking. V uzdravovaní, v oslobodzovaní, tam všade, alebo pri zázrakoch, tam všade prosím o niečo. While in prophecy I am listening to what God is telling me. Kým v prípade proroctva počúvam, čo mi Boh hovorí. It is not man asking God, but it's God speaking to man. Nie je to človek, ktorý žiada Boha, ale je to Boh, ktorý hovorí k človeku. So you can see why prophecy is just taken in high esteem by Paul and in scripture. Teda vidíte, prečo Pavol a sväté písmo si tak vysoko cenia proroctvo. Zjavuje budúcnosť a nie je overená autentickosť, nemá byť vyslovené na hlas, otáznik. Napríklad proroctvo týkajúce sa povolania, ak by to slúžilo nie pre zvedavosť, ale pre povzbudenie hľadajúceho človeka. A prophecy is given to an assembly or it is given to an individual person. Proroctvo sa odovzdáva alebo zhromaždeniu alebo jednotlivcovi. If it is given to the assembly, then you must say it to the assembly.
ak má byť odovzdané zhromaždeniu, tak ho treba povedať zhromaždeniu. If it is given to an individual person, you must give it to the individual person. Ak sa má odovzdať jednotlivcovi, tak ho treba odovzdať jednotlivcovi. Now imagine that I am feeling that God is calling you, let's say, for religious life. A dajme tomu, cítim, že Boh niekoho z vás volá k reholnému životu. But how can I prove its authenticity? Ako môžem overiť autentickosť tohto proroctva? What am I going to do? Čo mám robiť? First of all, if God is asking me, is telling me something about another person, I must say it only to the other person. Teda ak mi Boh hovorí niečo pre nejakého človeka, tak to môžem povedať len tej osobe. Secondly, I must say it to the other person and only in the right moment, with the right words and in the right way. A musím to povedať po druhé, musím to povedať tejto osobe iba vo správnom čase, správnymi slovami a správnym spôsobom. So, I am not coming to you telling you, oh, listen, God told me that you must go in a monastery. To neznamená, že prídem za týmto človekom a poviem mu, počuj, Boh mi zjavil, že máš vstúpiť do kláštora. Well, I will answer, let him say it to me. A ja, keby ste vy prišli za mnou, tak by som povedal, nech to povie mne. Because afterwards, and this is very important. Lebo napokon, a to je veľmi dôležité, we must confirm the prophecy. Musíme potvrdiť toto proroctvo. So I tell you, all right, I take it in consideration. A tak vám poviem, dobre, budem to brať do úvahy. But up to this moment, don't take it as God's word. Ale až do tejto chvíle to nepovažujte za Božie slovo. If another person from another place, without knowing it, comes to me and he tells me the same thing, ak nejaký iný človek z iného miesta príde za mnou a povie mi to isté, then I give it higher consideration. Potom tomu budem venovať zvýšenú pozornosť. And if another person comes to tell it to me, ak by prišiel ďalší človek a ten by mi to takisto povedal, still I have it in higher consideration. Pripíšem tomu ešte väčšiu dôležitosť. But still it's not confirmed. Ale stále to ešte nie je potvrdené. When will it be confirmed? Kedy to bude potvrdené? When God tells it to me. Keď to Boh povie mne. If he wants something from me, ak Boh chce niečo odo mňa, he tells it directly to me. Tak on to povie priamo mne. So all those will be there to confirm something that God then will tell it to me. Teda všetci títo ostatní ľudia tu budú na to, aby potvrdili nejakým spôsobom to, čo v konečnom dôsledku Boh napokon povie mne osobne. So until I feel that I am called, teda kým necítim, že som povolaný, and I feel it, a to pocítim, not because you told me about it, I feel it, nie preto, že ste mi to povedali, budem to cítiť, until I feel it, and until I feel a big peace about it, až kým to necítim, až kým nepocítim veľký pokoj v tejto veci, the prophecy is still not confirmed. Proroctvo ešte nebude potvrdené. So it is confirmed only when it verifies itself. Teda je to potvrdené až vtedy, keď sa samo overí. And it verifies itself when? A kedy bude toto proroctvo overené? God calls me personally. Keď ma Boh osobne povolá. I feel a great peace about it. Budem v tejto veci cítiť veľký pokoj. And so I take this step. A tak podniknem daný but krok. Not because you told me. Ale nie preto, že ste mi to vypovedali. That only made my mind think about it. Vaše slova iba primeli moju mysel, aby som na to myslel. Be very cautious about this thing. S týmito vecami buďte veľmi opatrní. Many mistakes are being committed because people
goat on other people, telling them God told me. Ľudia sa dopúšťajú mnohých chýb, keď idú jeden za druhým a hovoria, Boh mi to povedal. To these people I say, týmto ľuďom hovorím, it would be by far better if you see what God is telling you. Bolo by oveľa lepšie, keby ste sa zamýšľali nad tým, čo hovorí osobne Boh vám. Because it is as if they are receiving always messages for others, but never receiving messages for themselves. Lebo je to podobné niečo, ako keby dostávali stále posolstva pre nejakých iných ľudí, ale nikdy nie pre seba. And many, many times we are hurting people, we are destroying people just by fixing into their minds that God is telling something about which they are not feeling at peace. A často ničíme a často zraňujeme ľudí, keď im hovoríme svoje zafixované myšlienky a ktoré vzbudzujú v ich živote nepokoj. Okay, I think we can stop because it's time. Myslím, že to reflect about some other charism. Znova začneme uvažovať o niektorých ďalších charizmách. And given that there is a time to begin and there is a time to end. A keďže je čas začať a čas skončiť. Just to try and touch a bit all the charisms that are mentioned in the New Testament. A dotkneme sa, spomeneme všetky charizmy, ktoré sú spomenuté v Novom zákone. I have to combine some charisms together so that we can speak a bit also if briefly about every one of them. A ak o každej charizme chceme niečo povedať, tak ich musím nejakým spôsobom skombinovať, aby sa na každú dostalo. So I try to speak a bit, reflect a bit about the charism of healing and the charism of miracles. They are two different charisms. A budem teda hovoriť o charizme uzdravovania, o charizme zázrakov. Sú to dva rozdielne charizmy. Beginning precisely with the gift of healing. A začneme darom uzdravovať. Well, you already spoke a lot about healing, especially in the healing seminar. Už sme veľa hovorili o uzdravovaní, predovšetkým na seminári o uzdravovaní. I want to begin with something really interesting. It is about a big evangelist, Protestant evangelist, who is called Stephen Jeffrey. A rád by som začal jedným príbehom, a konkrétne príbehom o jednom veľkom evangelizátorovi, Stephenovi Jeffreym. He comes from Wales. Pochádza z Walesu. And this Stephen Jeffrey had a very high, remarkable healing ministry. A tento Stephen Jeffrey sa vyznačoval veľkou službou, veľmi mocnou službou uzdravovania. And thousands were blessed by his ministry. A tisíce ľudí bolo požehnaných touto jeho službou. Well, he used to go into stadiums and stadiums used to be packed when he used to go and evangelize and heal. A chodieval na štadióny a tieto štadióny, keď tam on uzdravoval a sa modlil, boli úplne preplnené. And he was, so to say, specialized in healings in rheumatoid arthritis. A aby sme to tak mohli povedať, bol špecializovaný na uzdravovanie predovšetkým z reumatickej artritídy. But once he committed a very big mistake. Ale raz sa dopustil jednej veľkej chyby. During a huge meeting in South Africa. Počas jedného veľkého stretnutia v Južnej Afrike. Seeing all those thousands of people in front of him. Keď videl pred sebou tie veľké tisíce ľudí. He was attacked by a spirit of pride. A zmocnil sa ho duch pýchy. And he exalted himself. A zveleboval seba samého. Saying, the world is at my feet. Slovami, svet leží pri mojich nohách. And his ministry ended there. A jeho služba sa skončila na tom mieste. After a while he became ill. Onedlho ochorel. He died. Zomrel. And precisely it was rheumatoid arthritis that destroyed him.
A bola to práve reumatická artritída, ktorá ho zničila. Well, this means when we have a charism in our hands and we let the evil one misuse it. To sa stáva vtedy, keď máme charizmu vo svojich rukách a keď dovolíme zlému duchu, aby ju zneužil. It could turn against us. Môže sa obrátiť proti nám. As it happened to Jeffrey. Tak ako sa to stalo Jeffreymu. Well, healing can be one of these charisms that can put pride that the person could be attacked by a spirit of pride while using it. Uzdravovanie jednou z tých chariziem, ktorá, kým ju človek používa, môže byť napadnutá pýchou. It is not man who heals, but it is only God who can heal. Nie to človek, ktorý uzdravuje, pretože uzdravovať môže iba Boh. If you find Luke 7:22, ak si nájdete v Lukášovi 7:22, when the disciples of John the Baptist went to him, to Jesus, keď učeníci Jána Krstiteľa prišli za Ježišom, to ask him whether he was the Messiah or not, a pýtali sa ho, či on je Mesiáš alebo nie, Jesus said to them, go and say to John what you are seeing. Ježiš im povedal, pozrite sa a povedzte Jánovi, čo vidíte. Blind people regaining their sight. Slepí vidia. Deaf people regaining listening, hearing. Hluchí počujú. Dumb people regaining again word. Nemí hovoria. And all praising God because the good news is being given to the poor. A všetci oslavujú Boha, lebo blahozvesť sa odovzdáva chudobným. And during the time of Jesus himself, apostles were healing. A v Ježišových časoch aj apoštoli uzdravovali. Once they returned and they said to Jesus, oh, also demons go away, also sick people get up in your name. Raz sa vrátili a oznamovali Ježišovi, aj zlí duchovia sa nám poddávajú a chorí ľudia sú uzdravovaní. So God still heals today. Teda Boh uzdravuje aj dnes. Sure, God doesn't want our illness. Zaiste Boh nechce naše choroby. And in no way we can say that God is the cause of our illness. A v žiadnom prípade nemôžeme povedať, že Boh je príčinou našej choroby. He is a father who loves us all. On je otec, ktorý nás všetkých miluje. Also in the Old Testament, when the mentality of the Jews was that illnesses come from disobedience to the law. Aj v starom zákone, v ktorom vládlo presvedčenie, vládla mentalita, že choroba pochádza z neposlušnosti voči zákonu. We find Jesus claiming that he is the healer. A stretávame sa tu s Ježišom, ktorý hovorí, že on je uzdravovateľ. We can see two beautiful texts in the book of Exodus. A stretávame sa s dvomi krásnymi príkladmi v knihe Exodus. Exodus 15:26. If you listen carefully to the voice of Yahweh, ak budeš počúvať hlas Pána, and do what he regards right, svojho Boha a budeš robiť to, čo je v jeho očiach správne, if you pay attention to his commandments and keep all his laws, a poslúchneš všetky jeho rozkazy a zachováš všetky jeho ustanovenia, I shall never inflict on you any of the diseases, potom ťa nezastihnem takými biedami, that I inflicted on the Egyptians, akými som postihol Egypťanov, for I am Yahweh your healer. Lebo ja, Pán, som tvoj lekár. And again in Exodus 23:25. A znova v knihe Exodus 23:25. You will worship Yahweh your God.
Budeš sloužit Pánovi svojmu Bohu. And then I shall bless your food and water. Aby som požehnal tvoj chlieb, tvoju vodu. And keep you free from sickness. A oddialil od teba choroby. So you can see that here God is presenting himself to the Jews as their healer. Vidíte, že Boh sa tu predstavuje Židom ako ich lekár. But what happens is this. Ale čo sa stane? That after sin the devil acquired dominion over creation. Po prvom hriechu sa diabol zmocnil vlády nad stvorenstvom. And so the devil tries to manipulate creation and destroy it. A tak sa diabol snaží manipulovať stvorením a tak ho zničiť. So we can say that all suffering is the result of sin and also of the disorder that the devil is causing in humanity. Môžeme teda povedať, že každá choroba je vlastne dôsledkom hriechu a neporiadku, ktorý diabol spôsobuje v ľudstve. Sure, except the case when suffering is redemptive. Samozrejme, okrem toho prípadu, keď sa bolesť stáva vykupiteľskou. It means except the case when God himself wants that particular suffering because from it he wants to draw some higher good. Okrem toho prípadu, keď Boh chce, keď dopustí určité utrpenie, pretože z neho chce vyťažiť väčšie dobro. Sure, very important. Suffering is not necessarily the result of my personal sin. Ale zase treba povedať, že utrpenie nie je vždy nutne dôsledkom môjho osobného hriechu. But it can be the result of the universal sin. Ale môže byť dôsledkom univerzálneho všeobecného hriechu. But I give you an example. Poviem vám príklad. I can become ill of cancer in my lungs because of smoking. Môžem ochorieť na rakovinu plúc, lebo fajčím. But I can also become sick because I am living in an environment of smokers. Ale môžem ochorieť na túto chorobu aj vtedy, keď žijem v prostredí fajčiarskom. So the result of that cancer could be smoking. Teda dôsledkom alebo príčinou tejto choroby môže byť fajčenie. But it could be my own smoking. Môže to byť the environment I am living in. Môže to byť moje osobné fajčenie alebo prostredie, ktoré takisto je fajčiarske. So it doesn't mean that every suffering is the result of my own personal sin. Teda to neznamená, že každé utrpenie, každá bolesť je dôsledkom môjho osobného hriechu. But many, many times it is the result of the universal evil. Ale často je to dôsledok všeobecného zla, ktoré ma obklopuje. Now Jesus came to bring victory over the actions of the devil. Ježiš prišiel, aby zvíťazil nad činnosťou diabla. It is said very clearly in 1 John 3:8. Veľmi jasne to počujeme v prvom liste svätého Jána 3:8. So this means that Jesus is bringing also victory over suffering. To znamená, že Ježiš víťazí aj nad utrpením. And in fact we find that Jesus put his hands on many and many who suffered in his own time and they were healed. A stretávame sa s tým, že v Ježišových časoch, keď Ježiš takisto kládol svoju ruku na mnohých a mnohých a títo ľudia sa uzdravovali. We have 1/4 of the 4 gospels that all are narratives of Jesus healing people. 1/4 všetkých evanjelií hovorí o tom, ako Ježiš uzdravuje ľudí. To nobody he said be patient, endure it. Ježiš nikomu nepovedal buď trpezlivý, vydrž to. To nobody he said accept illness. Nikomu nepovedal, príjmi túto chorobu. Sure, you can find also
redemptive illness in the Bible. Zajistě v Biblii se stretáváme aj s vykupiteľským utrpením. For example, Mary's suffering. Napríklad utrpenie Panny Márie. Was redemptive suffering. Bolo vykupiteľským utrpením. It means permitted by God so that her suffering could be of an advantage for many other people. To znamená, že ho Boh dovolil, pripustil, aby sa stalo vykupiteľským pre mnohých iných ľudí. When Jesus is saying carry your cross, here he is not referring to sicknesses, to illnesses in the body. Keď Ježiš hovorí, neste svoj kríž, tak vtedy nemyslí na choroby a na bolesti tela. But Jesus here is referring to the external sufferings. Ale Ježiš tu myslí na externé utrpenia, vonkajšie. It means to those sufferings that come from others, especially for the fact that I am following Jesus. Myslí tu na utrpenia, ktoré pochádzajú zvonka a ktoré sú dôsledkom toho, že nasledujem Ježiša. So suffering remains always a reality. Teda utrpenie vždy ostáva skutočnosťou. And Jesus suffers with us. A Ježiš trpí spolu s nami. When he sees that suffering could bring an advantage to us later on. Keď vidí, že neskôršie nám utrpenie môže byť na úžitok. Now, as you know, we said it so many, many times, Jesus wants us to be whole. Ako sme to už počuli veľakrát, znova opakujem, že Ježiš chce, aby sme boli celiství. Jesus came to bring to us abundant peace. Ježiš prišiel, aby nám priniesol pokoj v hojnosti. Abundant life. Život v hojnosti. So abundant healing. Teda aj uzdravenie v hojnosti. And this means healing physically, psychologically, spiritually. A to znamená uzdravenie telesné, psychické aj duchovné. And Jesus heals. A Ježiš uzdravuje. He heals through doctors and medicines. Uzdravuje prostredníctvom lekárov a liekov. He can heal directly through a healing prayer. Dokáže uzdraviť priamo prostredníctvom modlitby za uzdravenie. He can heal through sacraments. Môže uzdraviť človeka aj prostredníctvom sviatostí. Especially through the three healing sacraments. Najmä prostredníctvom troch uzdravujúcich sviatostí, which are the sacrament of reconciliation, medzi ktoré patrí sviatosť zmierenia, the sacrament anointing of the sick, sviatosť pomazania chorých and the Eucharist. A Eucharistia. Through these three sacraments especially we can gain healing. Cez tieto tri sviatosti môžeme získať uzdravenie. Now what are the conditions on the sick person to receive healing? Aké sú predpoklady, ktoré musí spĺňať chorý človek, aby dostal uzdravenie? First of all, a decision to ask Jesus to heal me. Predovšetkým musí mať rozhodnutie, že chce poprosiť Ježiša, aby ho uzdravil. So I must be open. Teda musím byť otvorený. You already said that if I do not believe in a charism, God will not give me that charism. Už sme si povedali, že ak neverím v nejakú charizmu, tak mi Boh túto charizmu nedá. If I do not believe in healing, God will not intervene in healing. Ak neverím v uzdravenie, tak Boh mi toto uzdravenie nedá. He can do it. But normally he doesn't do it. Môže to urobiť, ale za normálnych okolností to tak nerobí. He can do it as he did it for example with the paralytic at the pool of Bethesda. Môže to urobiť, ako to urobil v prípade ochrnutého pri rybníku Bethesda. But normally he doesn't do it. Ale za normálnych okolností to nerobí. Normally he does it only with people who decide that they want to turn to Jesus to heal them. Normálne to robí s ľuďmi, teda uzdravuje tých ľudí, ktorí sa priamo na neho obrátia s tým, že chcú byť uzdravení. Secondly, I want to be healed. Po druhé, chcem byť uzdravený.
Many people do not want to be healed. Ale mnohí ľudia nechcú byť uzdravení. Many people find it comfortable to be surrounded by other people. Mnohým ľuďom sa to zdá pohodlnejšie, keď sú obklopení množstvom ľudí, to be caressed by other people, ktorí sa o nich starajú, to be dependent from other people, od ktorých závisia. They don't say it. Nehovoria to síce. Perhaps they are not even aware of it. A možno si to ani neuvedomujú. But deep down they like it. Ale kdesi v hĺbke srdca sa im to páči. So one to be really open for healing, one must want to be healed. Teda ak niekto musí byť úplne otvorený, ak chce byť uzdravený. Thirdly, you must ask it, you must ask this with faith. Po tretie, musíte o to prosiť s vierou. And this here is very important to clarify in the best way. A tento bod je potrebné veľmi dobre objasniť, čo možno najlepšie. It is not the grade of faith that heals. Teda nie je to stupeň viery, ktorý uzdravuje. Otherwise we are saying that healing is coming because of my faith. Lebo ináč by sme mohli povedať, že uzdravenie dosiahneme preto, lebo máme vieru, že máme vieru. My faith must not be in my healing, but my faith must be in Jesus who heals. Nemusím veriť v uzdravenie, ale musím veriť v Ježiša, ktorý uzdravuje. In other way, I believe that I am in front of Jesus who loves me. Teda verím, že sa nachádzam pred Ježišom, ktorý ma miluje. And this is the faith. A to je viera. So I am open to faith. It doesn't mean I believe that I am going to be healed. Teda som otvorený pre vieru, ale to neznamená, že som otvorený, pretože budem uzdravený. That he is answering my prayer. Že on počúva, vypočuje moju modlitbu. Giving me the best that I need in this moment. A dá mi to najlepšie, čo v danej chvíli potrebujem. So the faith must be in him, not in the healing. Teda musíme mať vieru v neho a nie v uzdravenie. In many, many prayer groups, big mistakes are being committed. V mnohých modlitbových skupinách sa ľudia dopúšťajú práve tejto chyby, mnohých takýchto chýb. When we are pushing persons to believe that God is giving you the healing the way you want it. Keď nútime ľudí, aby verili, že Boh ich uzdraví takým spôsobom, akým chcú. Then many times this doesn't happen. A k tomu častokrát nepríde. And when it doesn't happen, one begin to think that he has no faith. A ak sa to uzdravenie nestane, tak človek si začne myslieť, že jeho viera je nedostatočná. And in this way we are putting the person in a worse condition than it was, he was before. A tak vlastne táto osoba sa dostáva do oveľa horšej situácie ako predtým. It is Jesus who can heal. Je to Ježiš, ktorý dokáže uzdravovať. So I believe in him. Teda verím v neho. I believe that he is loving me. Verím v to, že ma miluje. That he wants my best. Že chce mi to najlepšie. And that he is giving me my best in this particular moment. A že v tejto danej chvíli mi dá to, čo je pre mňa najlepšie. And this is the biggest healing I can receive. A toto je to najväčšie uzdravenie, ktoré môžem dostať. So I am believing that his will is to be healed. Teda verím v to, že jeho vôľa je uzdraviť ma. It is not a question of saying heal me if you want. Teda nejde o to, aby sme položili otázku takto, ak uzdrav ma, ak chceš. He wants to heal me. On ma chce uzdraviť. But heal me the way you want. Ale uzdrav ma takým spôsobom, akým ty chceš. So not if it is your will. Teda nie, ak je to tvoja vôľa. But heal me according to your will. Ale uzdrav ma podľa svojej vôle. In this way I am removing obstacles for the healing that God wants to give me.
týmto spôsobom odstraňujem z cesty prekážky pre uzdravenie, ktoré mi Boh chce dať. Sure healing must never be separated from evangelization. Určite uzdravovanie nikdy nesmie byť oddelené od evangelizácie. And this means that the main aim of healing is always God's glory. A to znamená, že vždy hlavným cieľom uzdravovania je Božia sláva. Healing has not a name in itself. Uzdravovanie nemá cieľ sám o sebe. But only to give glory to God. Ale iba vzdať slávu Bohu. After all, healing is always relative and partial. Napokon uzdravovanie je vždy relatívne a čiastkové. Because true healing, the climax of healing is death. Lebo vrcholom uzdravenia je smrť. When we die, it is not that then we need not healing because we are dead. To neznamená, že by sme nepotrebovali uzdravenie, keď už sme mŕtvi. But now we are completely healed psychologically. Ale sme kompletne uzdravení psychicky. Nothing can bother me anymore. Už nás nič nebude trápiť. Now I am in front of God, relaxed, in peace. Teraz už sa nachádzam pred Bohom, uvoľnený a pokojný. I am healed physically. Som uzdravený aj fyzicky. There is no suffering anymore. Už necítim žiadnu bolesť. All tears are being wiped. Find in the book of Revelation. Všetky slzy nám sú už zotreté, nachádzame to v knihe Zjavenia. Now my body is spiritual. Moje telo je duchovné. And I am healed spiritually. A som uzdravený aj duchovne. Because now I cannot be tempted anymore by lebo už ma diabol nemôže pokúšať. So that is the climax of healing. Teda smrť je vrcholom uzdravenia. While we are still here, all healing is relative. Ale kým sme tu na zemi, každé uzdravovanie je relatívne. Well, Jesus, as we said, when he was going to ascend to go to the Father, keď Ježiš odchádzal k Otcovi, he said that these are the signs that will follow those who believe. Povedal, toto sú znamenia, ktoré budú sprevádzať tých, ktorí uveria. They will put hands on sick people and they will be healed. Položia svoje ruky na chorých ľudí a tí sa uzdravia. Now many times healing doesn't happen only because I lay hands and because I ask for healing. K uzdraveniu často neprichádza preto, že kladiem na niekoho ruky a prosím za jeho uzdravenie. Many times healing just happens by loving a person. K uzdraveniu často prichádza vtedy, keď milujeme nejakého človeka. By having compassion for a person. Keď máme s ním súcit. And by having understanding of a person. A keď ho chápeme. As we many times said that the psychiatrist Dennis and Matulin say that it is love that really heals. Ako sme to už povedali, keď sme citovali Denisa a Matulinovcov, že to, čo uzdravuje, to je láska. So this means that in a certain way the charism of healing is giving to all. Teda dá sa povedať, že charizma uzdravovania je daná každému. Because all are called to love. Lebo všetci sú povolaní milovať. This is why we said already that every charism is after all an expression of love. A preto sme si povedali, že každá charizma je nejakým spôsobom prejavom lásky. Now all these charisms, so including also healing, must be under the authority of the church. A všetky tieto charizmy, vrátane charizmy uzdravovania, musia byť pod správou cirkvi. Remember that also the devil can heal. A uvedomme si, že aj diabol dokáže uzdravovať. And so, although we can feel that we have a charism, we cannot use it. If not only in obedience to the church. A ak cítime, že máme túto charizmu, nemôžeme ju len tak svojvoľne použiť, ale iba v závislosti a v poslušnosti od cirkvi. Well, normally during the healing ministry other charisms
will show up. Počas služby uzdravovania sa prejavia aj iné charizmy. Prophecy, proroctvo, words of knowledge, slovo poznania, discerning, rozlišovanie, deliverance, oslobodzovanie. And so it is beautiful when the healing ministry is being accomplished, is being ministered not only by one person, but within a group of persons with different charisms. A tak je to pekné, keď službu uzdravovania nevykonáva iba jeden človek, ale keď sa koná za účasti iných ľudí, ktorí sú vybavení inými rôznymi charizmami. Well, I am sure that the charismatic renewal was an instrument in the hands of the Spirit during these last periods. Som si istý, že charizmatická obnova bola nástrojom v rukách ducha počas týchto posledných rokov. To make the ministry, to make the charism alive again in the church. Aby charizmy znova ožili v cirkvi. What was happening is, as we said, when we talked about tongues. Čo sa stalo v podstate to, čo sme hovorili aj v prípade daru jazykov. The church was afraid of this ministry. Cirkev sa bála tejto služby. The church, we can say, didn't believe in it completely. Cirkev, dá sa povedať, v toto úplne neverila. And so God retired it from the church. A tak to Boh ako si stiahol z cirkvi. And he preserved it only for big saints. A rezervoval tieto charizmy iba pre veľkých svetcov. During all the life of the church, there were people who had the charism of healing and doing miracles. V priebehu dejín cirkvi stále boli nejakí svetci, ktorí mali dar uzdravovať a robiť zázraky. But these gifts were reserved only for particular persons. And not for the whole church. Ale tieto dary boli rezervované iba niektorým jednotlivcom, ale nie pre celú cirkev. Because the church didn't believe more or in the importance or in the convenience of these gifts. Lebo cirkev prestala veriť vo výhodu alebo v existenciu týchto darov. So once the church opened again the door for these charisms, you can see that the Spirit now is working again through these charisms. A keď cirkev otvorila dvere pre tieto charizmy, vidíte, že duch znova pôsobí prostrednícom týchto chariziem. So if in a parish, if in a religious community, if in a in groups, we are open to these gifts, the Lord for sure will give them more and more. Teda ak sú ľudia v nejakej farnosti, v reholnom spoločenstve alebo akomkoľvek inom spoločenstve otvorení pre tieto dary, tak Boh im ich určite dá. After all, it was Jesus himself who said, and these are the signs that follow those who believe. A napokon bol to sám Ježiš, ktorý povedal, že tieto znaky budú sprevádzať tých, ktorí uveria. A word now about another charism that is also mentioned in Paul, and this is the gift of miracles. A teraz si povedzme niečo o ďalšej charizme, ktorú spomína Pavol, a to je dar robiť zázraky. Well, I want to begin by presenting to you three important texts. Rád by som začal tým, že vám predstavím tri dôležité texty. The first one is taken from Matthew 17:20. Prvý text je Matúš 17:20. And Jesus says, on im povedal, because you have so little faith, pre svoju malú vieru, in truth, I tell you, veru hovorím vám, if your faith is the size of a mustard seed, ak budete mať vieru ako horčičné zrnko, you will say to this mountain, a poviete tomuto vrchu, move from here to there, prejdi odtiaľto tá, and it will move, prejde.
Nothing will be impossible for you. A nič vám nebude nemožné.